páči, tak má v tom podporné. Žiadne pičoviny, schémy na témy, že tu moc neviem, tak daj mi tresor. Potreba tréning a sízu na tréning, dokázať ti, že to tak viem, že budem to robiť, lebo seba sa určite nepojebem. Povedz mi ne, povedz mi, že je to nechcené, že najradšej by som to zabalil a išiel do piče pre...